Čekaj, no len My teambot. My teambot. Asian people. Počkaj. Keď máš tu to syndrom. Šimonko. Say have a me. Kamo, však Šimonom za chvíľku chytí amok. Čile. Say have a me. Kokos, You have to say baby. Seman, ty si jebnutý? Máte nejím sa. Rotujú. You have to say baby. Čo robíš? Čo robíš, Šimon? Purple. Čo neješ? You have to say baby. Ha. Dobre sa mu hralo, povedz. To jaká je šanca, ty kokot? Ale iba možno. No jasne. A hej. Mid. Ty rúžový. Tomáš, kúkaš na mňa? Počkaj. No. Hej. Opa. B. Mohol by byť ešte lepšie. Tak Bčko? Vieš, nie, piču si robím. Ja Hello team. Hello team. Have a good, I am good speaker, German speaker. I have B1 in Germany. Schwimmbad mu povedz. Warte. Hallo, ich und meine Welt. Ich besuche die Elektrotechnische Fachoberschule in Košice. Sie liegt in Komenského Straße 44. Wir haben 4 Stockwerke. Alles gut, Sport. Ja, ist gut. Meine Klassenlehrerin ist Frau Maria. Sie unterrichtet Programmieren und Tomáš, tak tento M by sa mal zapísať do UNESCO. piču. Nie im. Zabil som ho. Prečo? UNESCO, ty kokot. Outside. Hej, ešte, že pozeráš. Čo pičuješ? Piču na mňa, kľudne. To som... Tomáš, ja neviem. Kamo, Tomáš. Ty si tak Drž slabý, piču. brat. Ty si tak slabý. Ty si tiež slabý, ty kokot vyjeban. Čo také bolo zle? Však proste čup smoke. Mohol som mu trafiť hlavu, nie?